Dobré ráno, ďakujem. Teraz vás trošku zavediem do sfér práva, filozofie, právnej filozofie, čo sú moje sféry, v ktorých som robil svoj doktorandský výskum na Oxfordskej univerzite pred niekoľkými rokmi. A pozvem vás k zamysleniu sa a snáď inšpirujem a pozbudím nejakú diskusiu. Na Slovensku dnes stále platí, že umelý potrat je zákonom aj praxou považovaný za jednu z legitímnych metód plánovania rodičovstva. Počas prvých 12 týždňov života plodu môže byť potrat vykonaný na žiadosť ženy bez udania akýchkoľvek dôvodov. Zároveň Slovenská ústava obsahuje ustanovenia o hodnosti ochrany ľudského života už pred narodením. Toto napätie medzi zákonom a umelom prerušení tehotenstva a článkom 15 ústavy viedlo k podaniu na ústavný súd, ktorý vo veci rozhodol 4. decembra 2007. A hoci jeho rozhodnutie zakonzervovalo súčasný právny a faktický stav, je zjavné, že téma umelých potratov je na Slovensku stále živá. V septembri, ako všetci vieme, sa tu v Košiciach uskutočnilo jedno z najväčších občianskych zhromaždení od čias revolúcie, aby vyjadrilo práve nevôľu k súčasnému právnemu stavu. V týchto týždňoch prebiehajú pochody za život v rôznych mestách, o 2 dní bude v Bratislave. Čiže rozhodnutie Ústavného súdu z roku 2007 je naďalej posledným dôležitým slovom vo svete práva. O čom bolo toto rozhodnutie, čo rozhodlo a na čom bolo postavené, sú otázky, ktorým sa ja teraz chcem venovať. Hoci toto rozhodnutie je právne aj logicky sofistikované, ja budem tvrdiť, že neobstojí pri trochu hlbšej racionálnej analýze. Inými slovami, bolo by nerozumné považovať to rozhodnutie za definitívne vyriešenie otázky ústavnosti umelých potratov. Najprv v skratke zhrniem rozhodnutie Ústavného súdu a jeho argumentáciu, že vás prebehneme tým, čo Ústavný súd povedal. A potom identifikujem 2 kľúčové kroky, na ktorých toto rozhodnutie podľa mňa stojí. Ponúknem ich analýzu a ukážem, prečo boli chybné. Pokúsim sa ukázať, že toto rozhodnutie Ústavného súdu stojí na piesku a bolo by lepšie, keby nebolo. Pozrieme sa teda na to, pred akým rozhodnutím stál Ústavný súd. Navrhovatelia, čo bola skupina poslancov, žiadali okrem iného vyhlásiť ustanovenia zákona o umelom prerušení tehotenstva, ktoré umožňujú umelý potrat bez udania dôvodu v prvých 12 týždňov života plodu za protiústavné. Konkrétne išlo o nesúlad medzi zákonom o umelom prerušení tehotenstva a článkom 15 odsek 1 ústavy, ktorý hovorí: každý má právo na život, ľudský život je hodný ochrany už pred narodením. Navrhovatelia argumentovali, že hoci ústava výslovne vyžaduje ochranu ľudského života už pred narodením, existujúci právny stav neposkytuje ľudskému životu v prvých 12 týždňov žiadnu právnu ochranu proti svojej matke, keďže na vykonanie potratu stačí splniť niekoľko formálnych náležitostí. Ústavný súd stál pred 3 rozličnými možnosťami interpretácie článku 15 ústavy. Čiže toto je tá druhá dôležitá veta článku 15. Ľudský život je hodný ochrany už pred narodením a Ústavný súd stál pred otázkou, čo toto znamená, čo táto veta v ústave znamená, ako ju môžeme interpretovať. A v podstate mal také 3 varianty, ako ju interpretovať. Tá prvá možná interpretácia by bola, že druhá veta, že táto veta vysvetľuje slovo každý v prvej vete. Čiže každý, teda aj nenarodený ľudský život, má právo na život. To je prvá možná interpretácia. Druhá možná interpretácia, táto druhá veta špecifikuje právo na život prvej vety, čiže každý má právo na život už pred narodením, ale kvalita práva na život pred narodením je iná než kvalita práva na život po narodení. Inými slovami, právo na život nenarodeného sa v niečom líši od práva na život narodeného, hlavne tým, že teda jeho ochrana je slabšia, menej intenzívna, užšia a tak ďalej. Čiže to bola druhá možnosť, ako by teoreticky mohli vysvetliť túto druhú vetu. No a tretia možná interpretácia hovorí, že druhá veta hovorí o niečom inom než prvá veta. Prvá veta uznáva právo na život a každého narodeného človeka. Zatiaľ, čo druhá veta vytvára právny režim ochrany nenarodeného. Narodení majú právo na život, nenarodení nemajú právo na život, ale sú ústavou osobitne chránení. Čiže druhá veta vytvára osobitný právny režim, zakladá ústavnú hodnotu nenarodeného ľudského života, ktorú treba chrániť. No, súd si vybral tretiu interpretáciu. Prvú odmietol pretože ak by sme
právo na život nenarodenému, museli by sme vylúčiť potrat v prípade genetického poškodenia plodu alebo v prípade ohrozenia zdravia ženy. A toto prišlo ústavnému súdu ako absurdné. Druhá interpretácia bola odmietnutá pretože by viedla k vytvoreniu dvoch kategórií práva na život. Právo na život narodených by malo iný obsah ako právo na život nenarodených a to by bolo v rozpore s ústavným princípom, ktorý vyžaduje rovnosť práv a rovnosť pred zákonom. Čiže svojím spôsobom, takou vylučovacou metódou, súd prišiel k tretej možnej interpretácii. Ľudský plod nemá právo na život, slovo každý sa vzťahuje iba na narodených, ale nenarodený ľudský život je ústavou chránený, to je ide o ústavnú hodnotu nemateriálnej povahy, podobnú hodnote slobody, prírody a tak ďalej. Po tejto interpretácii článku 15 si súd položil nasledujúcu otázku. Je vyváženie ústavného práva na súkromie ženy a ústavou chránenej hodnoty nenarodeného ľudského života obsiahnuté v zákone o umelom prerušení tehotenstva ústavne priateľné? Inými slovami, nachádza sa toto konkrétne riešenie konfliktu práva na súkromie a nenarodeného ľudského života v rámci mantinelov daných ústavou? Odpoveď. Vyvažovanie zákonodárcu je v rámci ústavných mantinelov, pretože sa nenachádza ani v jednom z dvoch možných extrémov. Úplná liberalizácia alebo úplný zákaz potratov by boli tie extrémy, ktoré súd vylučuje. Z pohľadu 9 mesiacov tehotenstva zákonodárca dal väčšiu váhu právu na súkromie ženy v prvých 3 mesiacoch a hodnote nenarodeného života v ďalších 6 mesiacoch. Ide teda o rozumné vyváženie tejto hodnoty a práva, ktoré rešpektuje ústavou požadovanú ochranu nenarodeného života. Toľko veľmi stručnému a zjednodušenému zhrnutiu rozhodnutia ústavného súdu a teraz nasleduje moja analýza a kritika. Čiže rozhodnutie súdu je postavené na dvoch dôležitých krokoch, bez ktorých by nemohol dôjsť k záverku, ktorému došiel. Prvý krok spočíva v nepriznaní práva na život nenarodenému a druhý práve v tom princípe vyvažovania práva na súkromie a hodnoty nenarodeného ľudského života. Teraz sa pozrieme na obidva tieto kroky bližšie. Prečo nemá nenarodený človek právo na život? Žiaľ, hlavný dôvod je ten, že by to viedlo podľa súdu k absurdným záverom. Právo na život nenarodeného by totiž muselo vždy prevážiť právo na súkromie alebo zdravie ženy a preto by potraty kvôli znásilneniu alebo z genetických dôvodov boli nepriateľné. Kritický pozorovateľ sa v tomto momente musí spýtať, kde je v ústave napísané, že potraty z týchto dôvodov musia byť dovolené. Inými slovami, a teraz si uvedomiť, že teraz sme vo sfére interpretácie ústavy, inými slovami, súd jednoducho vychádza z predpokladu, že istý druh potratov musí byť vždy dovolený. Nedáva na to žiaden dôvod a žiaden ústavný dôvod na to ani neexistuje. Je to predsudok súdu, ktorý zásadne ovplyvňuje ďalšie smerovanie argumentácie. No hoci sa súd chcel vyhnúť absurdnému záveru, v skutočnosti sa mu nielenže nevyhol, ale svojou argumentáciou ho vytvoril. Súd totiž vytvoril dve kategórie ľudských životov. To je ľudí, ktorí majú právo na život a ľudí, ktorí nemajú právo na život. Súd totiž musel priznať, pretože to výslovene napísané v ústave, že ľudský život, a nie nejaký iný život, ale ľudský život, je hodný ochrany už pred narodením. To je naša ústava. Takže keď sa rozprávame o právach nascitura, hovoríme o právach ľudského života. A Európsky súdny dvor nemal v nedávnom svojom rozhodnutí Brusel vs. Greenpeace problém jasne priznať, že oplodnené vajíčko je ľudským embryom, čiže vývinový stupeň človeka, nie je niečoho iného. Absurdnosť vzniknutej situácie vidíme najlepšie, keď si uvedomíme dôležitý ústavný princíp rovnosti práv. Všetci ľudia sú si rovní v dôstojnosti a právach podľa našej ústavy. Ak nechceme priznať nenarodeným právo na život, tak musíme buď poprieť, že sú ľudia, alebo urobiť výnimku z tohto princípu a priznať, že v našom ústavnom systéme sú predsa len ľudia, ktorí majú viac práv ako iní. Ľudia, ktorí majú právo na život a nebyť zabití a ľudia, ktorí toto právo nemajú. Náš ústavný súd nepovedal ani jedno, ani druhé, čím vytvoril absurdnú, vnútorne protirečivú právnu situáciu. Na Slovensku žijú ľudia, ktorí nemajú právo na život a je dobre si uvedomiť, že to právo na život nie je nejaké kozmetické nadprávo. Ide tu o právo nebyť úmyselne zabitý, čo patrí ku kľúčovým právam v akejkoľvek neanarchickej spoločnosti. Právo na život je vlastne predpokladom akýchkoľvek iných práv. Ak niekto nemá právo na život, to znamená, že ho môžete legitímne kedykoľvek zabiť a nič nespravodlivé ste tým neurobili.
Toto je situácia ľudí počas prvých 12 týždňov života. Ako napísal ústavný právnik Radoslav Procházka, citujem, zákony narodenému zvieraciemu životu priznávajú vyššiu ochranu než nenarodenému ľudskému, ak je mladší ako 12 týždňov. Koniec citátu. Inými slovami, štenia, ktoré si prinesiete domov, požíva väčšiu právnu ochranu proti vašej túžbe ho zabiť, ako ľudský život počas prvých 12 týždňov tehotenstva. A tento výsledok nie je iba morálne odsúdenia hodný, ale je ústavne pochybný vzhľadom na dve skutočnosti. Po prvé, naša ústava chráni nenarodený ľudský život a zvieratá vôbec nespomína. Po druhé, ústava zaručuje všetkým ľuďom rovnaké práva. Toto bol prvý chybný krok, ktorý urobil ústavný súd pred 7 rokmi a doteraz nebol napravený a mám obavy, že tá diskusia o tom veľmi ani neprebehla. Teraz prejdem k druhému kroku. Súd predpokladá, že ústavnosť umelých potratov vyrieši posúdením vyváženia práva na súkromie a hodnoty nenarodeného ľudského života. Inými slovami, kľúčovým konceptom pre vyriešenie ústavnej otázky je koncept vyvažovania, ktorý je často stotožňovaný aj s princípom proporcionality. Treba povedať, že slovenský ústavný súd tento koncept nevymyslel, opakuje iba to, čo vymyslel nemecký ústavný súd, nemecká právna teória a Európsky súd pre ochranu ľudských práv. Navyše aj samotní navrhovatelia v tomto prípade rámujú ústavnú otázku pomocou princípu vyvažovania a proporcionality. Moja nasledujúca kritika teda nie je namierená iba proti rozhodnutiu Slovenského ústavného súdu, ale proti súčasnému stavu ústavnej teórie a práva v tomto bode. Je povolenie umelého potratu v prvých 12 týždňoch správnym vyvážením práva na súkromie ženy a hodnoty nenarodeného ľudského života? Toto je otázka, ktorú si kladie súd a dáva na ňu jasnú odpoveď. Áno, pretože je to vyvážené, pretože dané vyváženie dáva väčšiu váhu právu na súkromie v prvom trimestri a hodnote nenarodeného života v ďalších 2 trimestroch. Z pohľadu 9 mesiacov sú tieto dve ústavné hodnoty správne vyvážené. Chybou a príkladom zlého vyváženia by bolo, keby boli potraty úplne liberalizované alebo keby boli úplne zakázané. Súčasný stav je teda akýmsi rozumným kompromisom a nie je dôvod ho meniť, ako keby chcel povedať súd. Bližšia reflexia opäť ukazuje, že navonok rozumne znejúce slova sú plné rozporov a nelogickosti. Princíp vyvažovania nie je totiž ničím iným ako sofistikovane znejúcou racionalizáciou vopred prijatých presvedčení. Ak by sme napríklad prijali horizont prvého trimestra, tak ako žiadali navrhovatelia, hneď by sme videli, že právo na súkromie a nenarodený život nijak vyvážené nie sú. Život môže byť zničený bez udania dôvodu na žiadosť matky. Prečo by sme mali prijať horizont 9 mesiacov na posúdenie prípustnosti vyváženia? Prečo 9 mesiacov, prečo nie 3, prečo 9 a prečo nie nejaký iný počet mesiacov? Neexistuje na to žiaden iný dobrý dôvod okrem preferencií sudcov. Keby chceli prísť k záveru, že potraty v prvom trimestri sú protiústavné, hovorili by o vyvažovaní počas prvého trimestra. Keďže však chceli dospieť k záveru inému, hovorili o vyvažovaní z pohľadu celého tehotenstva. Samotné vyvažovanie nám totiž nemôže pomôcť nájsť racionálny záver nejakého sporu. Prečo nie? Pretože často, ako je v tomto prípade, vyvažujeme dve nesumerateľné veci. Ústami amerického ústavného sudcu Scalia je to, ako keby sme sa pokúšali vyvažovať dĺžku úsečky s váhou kameňa. Ako to chceme spraviť? Nie je to racionálne možné, pretože tieto dve veci nemajú spoločné merítko a podľa ktorého by sa dali pomerať. Podobne spoločné meradlo nemajú ani súkromný život ženy a ľudský život je dieťaťa. Ako ich chceme pomerať? Čím? Keďže sa to racionálne nedá, to, čo skutočne rozhoduje pri položení tejto otázky, sú naše iracionálne preferencie. Keď sa mi zdá, že niečo je vyvážené, tak budem hľadať argumenty, pretože to tak je. Ak sa mi zdá opak, tak pre opak. Samotné vyvažovanie však žiadnym argumentom nie je a je škoda, že rozhodnutie ústavného súdu v tak závažnej veci stojí práve na tejto iracionálnej vyvažovacej metóde. Niekto by mohol namietať, že vyvažovanie je štandardná metóda ústavných súdov v prípade konfliktu práv a neexistuje alternatíva. Odpoveď na túto námietku by ma zaviedla príliš hlboko do vôd právnej filozofie a ústavnej teórie, na čo teraz nie je čas. Dovolte mi iba povedať, že existuje alternatíva a ňou je vnímanie práv ako pravidiel, ktoré obsahujú istú mieru špecifikácie. Právo na súkromie nie je jednoducho princíp, ktorého kontúry sa dajú zistiť až pri vyvažovaní v konkrétnej situácii s inými právami a hodnotami.
Preto hoci mi môj sused lezie na nervy a hlučnými prácami ruší moje súkromie, moje právo na súkromie neobsahuje právo ho zabiť, okradnúť či iba osočiť. A nie je to preto, lebo moje právo na súkromie je za iných okolností prevážené jeho právom na život, majetok či osobnú dôstojnosť. Je to skôr preto, lebo niekoho zabiť, okradnúť či osočovať sú morálkou alebo zákonom zakázané typy konania a nemajú nič spoločné s podstatou toho, čo znamená mať právo na súkromný život. Na záver dovoľte krátke zhrnutie. Keď hľadáme konsenzus v dôležitých otázkach týkajúcich sa reprodukčného zdravia žien, potrebujeme viesť racionálnu diskusiu a pomáhať si navzájom čistiť debatu od nezmyslov, protirečení a nepravd. Predmetné rozhodnutie Ústavného súdu bolo dôležitým príspevkom do tejto diskusie. Žiaľ, celé rozhodnutie stojí na neobhájených predpokladoch a vytvára protirečenia. Mal by byť preto v záujme ľudí, ktorí vedú diskusiu na tému právnej prípustnosti umelých potratov, aby odhalili chyby aj v tomto rozhodnutí a mohli sa v diskusii pohnúť ďalej. Rozhodne by som nepovažoval predmetné rozhodnutie za posledné slovo. Nezaslúži si to nielen kvôli záveru, ktorý pripúšťa potrat ako jednu zo štandardných metód plánovania rodičovstva, ale hlavne kvôli deravej a neracionálnymi predsudkami motivovanej argumentácii. Myslím, že dnes na Slovensku už máme na to, aby sme viedli diskusiu na vyššej úrovni a chcem veriť, že aj táto konferencia, aj tento môj skromný príspevok k tomu môže trochu prispieť. Ďakujem za pozornosť.